Teraz si povieme niečo o tom, na akých miestach sme kaprov chytali. Naše dva prúty sme dávali až po druhý breh, kde vlastne od brehu ide hrana až do 6 metrov, ktorá je tvrdá kamenistá a mysleli sme si, že tam vlastne tí kapri budú chodiť žrať a hľadať potravu, čo sa nám osvedčilo, pretože odtiaľ bolo strašne veľa rýb, dokonca odtiaľ bola aj naša najväčšia ryba našej výpravy. Ďalej sme používali hranu, ktorá išla z 3 na 6 metrov, ktorá vlastne hore bol nános, potom išla pekná štrková hrana, kamenistá, a potom dno bol znova nános, no tam bol nejaký sediment a montáž sme vlastne pokladali na tú štrkovú a kamenistú hranu, kde tiež sme si mysleli, že tam budú nejaké mušľové polia alebo niečo, nejaká potrava proste pre tie kaprov, kde budú chodiť žrať. A posledný prúd sme pokladali na miesto, kde som si našiel takú plošinku, kde vlastne išla hrana z tých 3 na 5 metrov a odtiaľ to išlo znova hore. Našli sme takú plošinku, ktorá mala hĺbku nejakých 3,5-3,4 metra a tu na som pokladal na tú montáž moju, kde vlastne celá tá plošinka bola pevná, bola štrková, takže znova to bolo položené na pevno dne. Základom, kde hľadať kaprov a kde sme aj na tomto štrkovisku hľadali, bolo, aby dno bolo tvrdé. Ak sme to dali do blata, že tam bol nejaký sediment, alebo že to bolo mäkké, že by to nám olovo zapadlo, väčšinou sme záber nespravili. Na veľa vodách kapri rijú aj z blata, ale tu nás sa nám to neosvedčilo tak dávať. Treba skúšať, záleží na tom, ako vám to bude. Takže ako sa nám pomaly zvečerieva, ryby sa rozbehli a podaril sa nám prvý dublík, pričom tento môj kapri, ktorý môže mať tak 5 kg, zobral panáčika Peanut Pro od Crafty Catcher, čo bola vlastne 20 mm gulička s povapkou 15 mm. No a môj kaprík, ktorý má tak 8 kg, zobral na popapku Spicy Krill Garlic 15 mm na multirik. Obidve ryby samozrejme pochúzajú späť do vody. Kaprikovi zachutila jedna 15 mm povapka Washed Out od Crafty Catcher krevety. Pustíme ho a uvidíme čo ďalej. Máme tretí deň našej výpravy a hneď, vlastne po vyvezení ráno, ma prišiel pozrieť takýto duhaň, ktorý má 7,5 kg a 86 cm. Zobral jednu guličku 15 mm Spicy Krill Garlic od Crafty Catcher a prišiel rovno spod druhého brehu. Takže vyzerá to dneska slubne a uvidíme, čo príde. Nestihla som si ísť ani lahnúť po vyvezení a hneď bol padať na pravú údicu na panáčika Arašid, ktorý nakoniec prešiel do cieľky.
a bol z toho tento pekný 8 kilový buhaň. Popri dolávačke začala pípať aj druhá udica, keď sme došli k brehu, tak som ju zasekla a na tomu zachutil petrpíč, popka, nie menší, má tak 6 kg. Ale pekný dublík na ráno. Uvidíme, čo príde ďalej. Skutočné, po dubliku, ktorý sa podaril Sone, sa podaril ďalší dublík. Chytil som kapra ja a tu na Kubo. Môžeme si týchto kapríkov ukázať. Ten môj je menší, má 8,6 kg. A ten môj je trošku väčší, má 9,4 kg. Obidvaja kapríky prišli na 20 mm guličku Peanut Pro od Crafty Catcher. A ideme to tam všetko rýchlo vyviezť, aby sme ešte stihli tú ich žravú náladu a uvidíme, čo príde ďalej. Ktorá sa nám osvedčila na našej rybačke, bola klasická boilisová montáž, ktorá bola zotovená z fluorokarbonu. Použil som háčik Kurshank veľkosť 6, tu na konci háčiku, na ramienko, umiestnenú vždy bužírku, ktorá mi vytvorí uhol medzi nástrojom a háčikom a kaprok sa to krásne pícha do spodnej časti tlamy alebo do kútika. Na našej rybačke sme používali 20 mm guličky od Crafty Catcher, rôznych príchutí, ale najviac sa nám osvedčil Peanut Pro. Na konci tejto montáže používam na miesto fluorokarbonu, tak služka je zhotovená zo šnúrky, aby ten pohyb medzi nástrojom a háčikom bol mekší. Takže úplne jednoduchá montáž a fakt dobre funguje. Dúfam, že to tak bude pokračovať.
trošku sa nám rozpúkalo a vietor mi dovial túto krásnu hernu. Prišiel ďalší krásavec, ktorého som ani nečakala už. Zachutila mu Poba Pepper Peach 15 mm od Crafty Catcher. A poďme si ho ukázať. Má 18,5 kg. Mám problémy ju udržať. Bol neskutočne bojovný, zašiel do takého koreňa, ale našťastie sa mi ho podarilo odtiaľ z čumu zdolať. Nádherná ryba. Spravil obrovskú radosť. Krásny záver rybačky. A takisto aj naša víkendová rybačka. Hodnotím túto rybačku ako veľmi úspešnú a určite sa sem ešte vrátime na toto miesto a pokúsime sa prekabatiť pár miestnych kaprov. Tak čaute na budúce.
Thank you.